Zaujímujem vás. Tento víkend sme mali štartovať na majstrovstve sveta polmaratóne v poľskej Gdyni. Spolu aj s mojim trénerom sme sa mali zúčastniť na podrobenie testu na COVID test. Bohužiaľ, tento test nám vyšiel pozitívne, takže do Poľska nepocestujeme. Príznaky už som cítil, musím sa priznať, som cítil už od piatka, cez víkend. Cítil som takú slabosť a aj dýchavičnosť. A momentálne sa cítim, ako keby som mal slabú chrípku. Ale inakšie sa to dá zvládnuť. Dúfam, že to zvládneme aj spolu s mojou rodinou. Buďme všetci opatrní a chráňme si svoje zdravie. Ahojte.